Moje meno je Barbora Fakundiniová, mám 20 rokov, pochádzam zo Žiliny, som rodená Žilinčanka a do súťaže som sa prihlásila na jednej strane zo zvedavosti a na druhej strane chcela som dostať sa do nového kolektívu ľudí, spoznať nových ľudí a tak celkovo vyskúšať niečo nové. Po škole som odišla pracovať do zahraničia, kde som strávila vyše pol roka. Vrátila som sa na sviatky navštíviť svoju rodinu. Mamina mi oznámila teda, že sa bude konať casting Miss Slovensko. A prišla som tu, vyskúšala som, podarilo sa, takže som vlastne tú svoju cestu do zahraničia musela oddialiť, posunúť. Mojím cieľom, prečo som išla do zahraničia, z začiatku chcela som vyskúšať modeling. Avšak malá mladá Žilinčanka sa dostala do veľkomesta, takže som za týždeň minula všetky svoje peniažky, ktoré som mala, čo ma prinútilo pracovať. Takže tak bolo to čisto zarobiť si nejaké peniažky, takže som robila čašničku v hoteli jednom v Londýne. Ja som tak čerstvo zaľúbená. Ja som ešte v takých tých prvých fázach. Spoznali sme sa krátko pred miskou, čo je možno aj dobre na jednej strane, lebo keby sme sa spoznali po miske, tak ťažko by bolo odhadnúť tam ten dôvod, prečo sme spolu. Ale robím si srandu, samozrejme. Venujem sa takému zdravému životnému štýlu, čo mi vyhovuje, pretože je fajn mať niekoho pri sebe, kto vás vedie takýmto smerom. Ahoj, Peťo. Ja som sa venovala tancu už od malička, začala som tak klasika baletom, pokračovalo to gymnastikou a skončilo to hip-hopom. Veľmi ma mrzí, že som v tom nepokračovala, pretože ma to vždy veľmi ma to bavilo. Dokonca doteraz si tancujem doma pred zrkadlom skoro každý deň. Ale zastavilo sa tak to nejak v tej mojej puberte, keď teda som začala vnímať trošku inak svet a myslela som si, že najdôležitejšie je behanie vonku s kamarátmi. Moji bratia, tak my sme takí rozlietaní po svete. Jeden žije v Holandsku. Ten má 35 rokov a je takým môjim vzorom, dá sa povedať. Sme si veľmi podobní vo veľa veciach. A druhý brat Mário, ten je o rok starší, ten má 36, myslím. A ten už je taký rodinne založený typ, ten už je v Prahe usadený, má malého synovca dvojročného. Takže oni sú, človek by ani nepovedal, ale som to už niekde spomínala, že oni sú bratia, lebo oni sú teda dvaja bratia, absolútne, ale totálne odlišní.